Priatelia, žatva 2020 je realita. A znie to neuveriteľne, ale zhruba 6 mesiacov dozadu som, alebo 7 už teraz, som začal prvýkrát hovoriť o tom, že máme rok žatvy 2020. A prišla koronakríza, pandémia, všetko možné a určite som si nepredstavoval, že žatva 2020 bude vyzerať tak. Ale som veľmi rád, že sme ako zbor mohli zasiahnuť hlavne cez online, médiá a cez videá, streamovanie množstvo ľudí. Jedna z vecí, ktorá ma potešuje, že sme mali približne 1100, vyše 1100 zdieľaní našich programov cez koronakrízu od marca do mája. Takže to je akoby 1100 evangelizácií a z toho som nadšený. Takže počujte, žatva je tu. Máme biele, zrelé polia. A ľudia sú hladní po Ježišovi a je tu náš deň. Takže Kristus mestu, hore hlavu a ďakujem za to, že sa zúčastňujete žatvy.